No, pozdravujem, je 7. december. Tuto Zdravím. som stretol aj lásky. nášho fanúšika, vidíš, Rudo. Tak to som povedal, musím natočiť také... Držím vám palce, ste super chlap. Tak, super, aspoň otvárate oči celému Slovensku. Tak. Ja raz som musel škrtnúť Slovensku a musím si na chlebík ísť zarábať do Rakúska. Rakúsku sa vraciam. Tuto sme v Regiožete, tu ma pozval fanúšik náš na zdravie. Na zdravie. Tak sa darí. Sme chceli takto pozdraviť Ruda, lebo tu sa vracia Jano z Rakúska domov. Tak. Čiže vidíš, ako vyspovedal som, viem všetko, čo ako chodí, potom použijeme v našej relácii tak zase, ak budeme vysielať. Prídem podporiť. Tak, a tuto pána príjme naši, lebo čoskoro sa chystáme aj s Rudom do Viedne, ak sa vráti z Ameriky. Teším sa. Tuto vo Viedni nás očakáva, tak pozdravujeme ešte raz všetkých. Drajliter. Tak. Aj Vásky, aj ma Junge. Yes. Tak pozdravujeme, čaute. Na zdravie, nech nám sa darí všetkým. Dobre. Do toho nového roku. A za pár minút púšťam video zo Najvyššieho súdu, ráno som natočil o 5. ešte, ak som bol doma, za chvíľku to uvidíte. Tak, čaute. Čaute, držte sa všetci.